No, Minko. Počkej, nejak mu dvíha one. No tak nech pohne, nevadí, nech pohne a to prestane. Hej. Podľa mňa totiž treba stabilizáciu zapnúť tesne pred štartom. Áno. Hej. Plyn odblokovať. Je zapnutá telemetria? Áno, telemetria je, všetko. Počkaj, ale na druhú. No, ešte povexluj výškovkou aj smerovkou, teda tak, tak. A ak tak môžeš ísť. Štart. Prvý a je hore, hore! Do prčic. To bolo perfektné. Som vám povedal, že je slabá ona. O zastruhaný tyčný chod to bol. Tak, zase, prepni. Prepni. Zase, Mikalo. Hej. A čo si mu dal? Do stredu. Prečo je prebudený? Ja neviem. Skús mu dať raid. Nie, nič nedávaj. Krásne ide. Stoj za mňou, aby